Naozaj si chceš zoznámiť s Janou? No tak všetci hovoria, ako neuveriteľne sa na seba podobáme a ja už začínam byť zvedavá. Ty si žena plná prekvapení. Áno, aj mestská policajtka si občas zaslúži skončiť v rukách advokácie. Čo mi chcete urobiť? Hovorí sa tomu vyrovnať skóre. A po slovensky pomsta. Luky, čo nové? Odchádzam z domu. Buď šťastný, ale hlavne sa nemnož. Dorka je tehotná? Oteckovia. Pondelok o 17:55 na Markíze a už teraz na Vojo.